Ahojte, máme tu ďalšie videjko 99 in the forest. Máme tu aj Peťka. Ahojte. OK, tak. Začíname hru, no. Naťažíme nejaké drievko. Kde to je? Aj tu. Daj do ohňa. Urobíme si dneska takú úplne, že vylepšenú bejsu. Dávaj veľa dreva do craftingu. Dobre. Ale aj veľa šrobov do craftingu. No však ja som našiel. Ja idem ešte. Vypadni! Vyplatí. To sa vypláca. Jo. Oj. Už máme 3 level. 3? Hej. Nie, do začiatku. Tam je vlk ináč. 0,0 hápkami. Však ja som ho zabil teraz. Mne z toho padlo ona. Čo? Táto, baterka. Mne z toho padlo Goodex, ale ja mám to za diamanty, síce knubovské. A môžem Goodex? Keď už ti padlo? Ja mám Goodex. Ja som to akože zobral. Wow, to je... Ale postav mapu najskôr, áno. OK. Lebo aby sme vedeli, že kde sme boli, kde nie, kde treba ísť. To je foil kanister, proste odmienový. Hej, tak daj do ohňa. Ja mám one. Dneska už som hral, ale proste bandáž bola hodená v studni. Hej. Hej, tak som to zobral. Aha, tak to je náhoda. Veľmi dobrá. No. Čo ďalšie? A beraj saplingy potom, lebo môžeme zase spraviť nekonečný strom. No. Akože mne sa moc nechce robiť nekonečný strom, ale fajn. Fakt, priznám sa, že sa to dlho ťaží. Dáme to zatiaľ sem. Tie stromčeky vyzerajú pekne, keď sa ich máme posadíš. 8 šrobov. Hej, máš 8? Hej. Tam v craftingu. Drevo? Hej, aj tu máš. Free drevo. No. Ja mám rád za free drevo. A to si tam? To je ľahké. Za fričko mám aj rád. 4, level 4. No. Ale dávaj do oného, dávaj. Do tam, craftingu. hej, do craftingu. Ja som iba potrebovala dobrať nejaký level ohňa, lebo Aha. akože... Čiže už máme 4. Hej, už iba do craftingu dávať treba. Hej. Už je noc. Dobre, mám 9. 10. Počkaj, ja spravím teda Lepší mapku. crafting. Jasné. A lepší crafting rovno. Hej, dobre. Na sandial dáme. Áno, daj sandial. A potom crafti to logval. Toto, Peťko. Áno, viem. To. A to musíme veľa ťažiť toho. Takže drevo ťaž a aby sme si potom mohli urobiť takú veľmi zabezpečenú bejsu. Hej. A urobíme tam iba taký vchod. Hej, taký vchod. A jeleň. Jeleň? Kde? Jaj? Ten zvuk sa mi vždycky páči. Hej? Hej. Že yeah. Joj. Neviem, čo na to dobiť. Ja budem normálne ťažiť aj cez noc. Len tu. A tieto, Ja teraz získavam obranu. Peťko, pozri, tieto svetlušky Áno. ti vlastne dobíjajú baterku, alebo hej. Oni ku tebe dojdu a ti dobijú baterku. Uha, to je dobré. Ne, to sú vlci. To zase ani nevšimol, že sa tu proste... No, dobili mi baterku, dobre. Ja tu poťažím tie dreva, aby som potom mal. Poťažím drevo. Peťko, ako vidím, ty tam robíš niečo s vlkom. Hej, ja ho stávam na obranu. Som hneď vedľa decka, že to sa vyplatí. Dobre? Ešte toto. Škoda, že nemám revolver. To trošku to je škoda. priblížim. Dobre, ide po mne jeden vlk. Čiže, joj, preboha. Ja mu chcem obrať, ale on... Sa vyhýba. Ty si dead? Áno. A ty čo robíš? Ja som... Mňa zabil proste vlk. Bože, tak to je hneď na začiatok, hej? Hej. Bože moja, tak aj ja sa dead.
Nevieš aspoň pred ním utekať? Som utekal, lebo že tam bol strom. Tak počkaj. Neproste sa rozpalnil. Pôjdeme od začiatku. No, od začiatku, super. To daj aspoň. No to teraz budeme zase musieť počakať pol minúty. Ja už hrám? Ty už hráš? Mhm. Ťaž drevo. Veľa dreva. Veľa dreva, áno. No už sa vyťažíš. Mám brať aj saplingy? Jasné. Ja budem dávať do craftingu a ty dávaj do oného, do ohňa, hej, drevo. Dobre. Ja som v tom profík. Veď už máme, aj tak. To minule bolo dobre, Prvý level. jak sme to hneď dali, hneď na 4. Ja aj dám kľudne, ak chceš. Hej? Hej, hneď na 4. Fakt? Hej. Ja som profík. Preto vždycky, keď hrám, tak proste vylepšujem oheň. No, tak to je pravda. S každým, keď som hral, tak som vylepšoval oheň. Hej? Potom stejky mi nechávaj, áno? Stejky, prečo stejky? Lebo potrebujem, dobré. Už máme 3. Ešte Hej? trošku, hej. Máme 3. Stejky mi nechávaj. Tom 3 stejky by som ťa poprosil. To sú vecká, yes. Vecka? Som tu pri dieťati. Idem za tebou hneď. Je to ťažké dať ale na 4. No, lebo Oplatilo by sa nájsť. čím to máš väčšie, Nie, tento barák, to je dobré. čím to máš väčšie, no tak ono. Ti to ide aj horšie tam dávať, no. Ten fuel kanister by sa šikol. Pober potom stoličky. O, toto zoberiem. Ty si v tom doma? Mhm. Ja som vedela vo veckách. Gucek, to som práve chcel. Ja sa tam takto pozriem, že či tam nikto není. Ale vyzerá, že nie. Ne, je tu. O, yes, mám stejka. Jeden. Áno, jeden máš. Počkaj, idem sa otvoriť tu. Mám si zober stejka, hej. Poberám tu veci, no. Tak. Gucek mi padol. Tak OK. No. Už to môžem aj pobrať, ja? Zoberiem ti ten stejka. Hej. Dobre. Aj drevo zoberiem. Spír mi padol. Spíra? Hej. To je dobré. Čo je tuto nič? Ja sa idem ešte pozrieť na tie vecka. Ja sa idem... Joj, ja som sa tak zlato... Na babských to je? Česká? No, Nie na mužských. na mužských. Pre baby to je na dievčenských a pre chlapov to je na mužských. Fakt to doplná baterku. No. O, spíra! OK. Vieš? OK, no. Mám šťastie. Kde je oheň tu? Pozabijem nejaké králiky. Už keď mám tu spíru a dobrý sakel. Tie svetlučky musíš to vlastne tak na ne svietiť ako keby a vlastne s tým sa ti dobije. To je to. Máme 28 dreva a 10 šedovou. Tak nekrafti. Alebo no, vykrafti toto. Toto. Mapu a... Áno. A hento. Veľa tých oných. To, áno. Dve. To je OK, počkaj. Tak to postav tak dobre. Takto? No tak. Tak OK. Si zoberiem drevo.
Morselka skýla. A to je nejaký steak? No jasné. A pečený chceš aj? Ne, iba normálny. Tak Nepečený. Tu ho máš potom. Idem si praviť ho. Zoberiem tieto morsel. Morsel, dobre. Spravíme si toto. Freezer. O ne, to je koloseum. Nemám rád koloseum. Freezer. Freezer som spravil. Aha. Tam môžeme dávať niekedy. Daj tam aj to, jak sa to volá. Sa mi zdá, že keď máš už ten freezer, no tak potom ti dodáva... bunny food. Hneď mi padol bunny Čo food. ti to dáva? No padol mi bunny food. Na Tak si... čo je to Sacrifice totem? To neviem, čo je. To je... No, také. Mi to padlo dosť. Na okrasu. ale- Na okrasu. Mne to tiež raz okrasu? padlo. V jednom videi to padlo tiež. Napíšte do komentárov, že na čo to je. No. Pretože ja som videl v nejakých videách iných, že to používali. Že nazbierali nejaké klince a je tam cez páčika prepichnuté klince. Ten pának vyzerá ako kultista. Ja neviem, čo to je, napíšte do komentárov. Ja spravím ďalšie, hej. Spravím Čo, ďalšie. idem si pre ten steak, kde je tu je? Uhle. Máme ešte 8 dreva. To potom využijeme. Dobre. By sme mohli aj pomaly urobiť ten nekonečný strom, ne? Vidím decko, ale idem opatrne, neboj. A dávaj si pozerať na hanger, Už mám sice malý. lebo mne sa teraz skoro Ne, ja som dropol ten spír, bože. Nedropuj spíra. Ja som Spíru. omylom dropol spír. Počkaj. Tak, hej. Čo máš ináč v inventári? Ja? Nič. Spíru, potom toto, túto stenu, tu môžem potom rovno dať. Kde si ju dal? Aha. Tam je zlatej. Aha. Máme. Len tak, aby to bolo dobre, vieš? Tak. Tak toto Počkaj, poď so mnou pre ten spír. Tuto som, poď. Takto. Kde si? Tuto. Choď ku ohňu. Bože, A tu, dobre. Poď. Takto, rovno. Čakaj, ja zabijem iba tohoto vlka, hej? Vidím ho, ten spír. Chceš stejka? Čo? Chceš stejka? No. Ja som mám steak za jeleň. Tak utekaj. Bolo dobre. Nech ťa nezabije hlavne. Ubráme celkom dosť. Poď pre Boha. Tak na druhý deň dáme spíru, ne? Hej. Počkaj, ja mám spír. Akože, už naspäť ho mám. Hej. Hungry, hej. Za koľko? Ty si nevykraftil toto? Čo? Jak sa volá? Zombie? Vykraftil. Však to ja aj v minulom videu. Aha, no tak to je o ničom, keď no videu. No, tak pre toto video by to mohlo byť zatiaľ všetko. Majte sa dobré a zatiaľ čaute. Ahoj.